Takže nachádzame sa na ostrove Sihoť, na vodnom zdroji, ktorý je najstarší pre Bratislavu. A za nami sa nachádza prvá studňa, ktorá bola postavená v roku 1884 a v súčasnosti je národná kultúrna pamiatka. Plány postaviť bratislavský vodovod začali už v roku 1868, kedy Bratislava povolala anglického radcu Johna Moora, aby postavil vodovod pre Bratislavu, avšak Bratislava mala v tom čase problém, že nechcela postaviť vodovod ako komunálny podnik, ale ako súkromnú spoločnosť, do ktorej by nemusela investovať. Napokon v roku 1879 došlo k rokovaniam medzi bratislavským mestským zhromaždením a firmou Cortea.com, ktorá je z Prahy, a medzi odborným radcom Bernardom Zalbachom, ktorý navrhoval v vtedajšej Európe vodovody z podzemných zdrojov. A v roku 1883 došlo k podpisu zmluvy medzi touto spoločnosťou a mestom Bratislava, že spoločnosť Cortea.com postaví vodovod na svoje vlastné náklady s tým, že ho bude prevádzkovať minimálne 20 rokov. Práce na výstavbe vodojmu sa začali 25. augusta v roku 1884 a už 1. augusta v roku 1885 boli pripravené na použitie. Prvé zariadenia bratislavskej vodárne pozostávali zo studne, ktorú vidíte za mnou, a potom z vodojemu, ktorý sa nachádza na Mudroňovej ulici, a z čerpacej stanici, ktorá sa nachádza v súčasnosti na Devinskej ceste číslo 1 a dnes tam je vodárenské múzeum. Prvá studňa, ktorá bola daná do užívania 1. februára roku 1886, mala svetlý priemer 2,5 metra a jej spodný nivelačný bod sa nachádza 2,7 metra pod nivelačným bodom Dunaja, čiže v tej dobe to bolo okolo 131 metrov nad morom. Studňa pozostáva zo 6 liatinových skruží, vo vnútri ktorej sa nachádza násoskové potrubie. A toto násoskové potrubie bolo spojené s takmer identickou studňou, ktorá sa nachádzala v čerpacej stanici v Karlovej Vsi, a pomocou tohto násoskového potrubia sa voda dopravila zo studne číslo 1 do čerpacej stanice v Karlovej Vsi. Tam ju poháňali túto vodu párne čerpadlá, ktoré ju ďalej vynášali do vodojemu na Mudroňovej ceste, teda 70 metrov bežnej výšky. Ako som spomínala, v roku 1886, kedy bola spustená do prevádzky Bratislavská vodáreň, mala Bratislava len 48 000 obyvateľov, čiže na jej zásobovanie úplne stačil vodojem, ktorý sa nachádzal vtedy na Mudroňovej ulici. Tento vodojem mal objem 3000 metrov kubických a voda v ňom bola dovážaná cirkulačným spôsobom, čo znamená, že potrubie bolo po vtedajšej celej Bratislave rozmiestnené tak, aby nespotrebovaná voda sa zvrátila späť do vodojemu na Mudroňovej ulici. V roku 1886 tvorili bratislavské potrubia s pitnou vodou 37 000 kilometrovú sieť a na tejto sieti bolo postavených 271 hydrantov. Studňa, ktorú vidíte za mnou, bola používaná nepretržite až do roku 1994 ako jediná studňa na dodávky vody pre Bratislavu. V tomto roku začala spotreba vody v Bratislave enormne rásť a preto bolo potrebné postaviť ďalšiu studňu, teda studňu číslo 2, ktorá bola spojená so studňou číslo 1 násoskovým potrubím. V súčasnosti už táto studňa neexistuje a tak najstaršie používaná, nepretržite používaná studňa na Sihoti pochádza z roku 1904, je to studňa číslo 3.